Po 3 prútoch, keď umieral mocný kráľ Svetopluk, múdry panovník Veľkomoravskej ríše, pri nohách mu stáli jeho traja synovia. Mojmír, Svetopluk a Preslav. Svetopluk sa zadíval na svojich synov a myslel na svoj ľud a na svoju ríšu. Potom privrel trochu unavený zrak a podvihol pravicu na rozkaz. Nerozumeli hneď, čo rozkazuje kráľ. Iba po chvíli pochopili synovia, že im otec prikazuje podať mu zväzok tuho zviazaných prútov, čo ležal na drahom koberci. Po vám! Podal prúty Svetopluk najstaršiemu synovi Mojmírovi. Mojmír netušil, prečo má prúty lámať, ale chcel splniť vôľu otca i skúsoval prúty prelomiť, no nemal dosť síl. Skús polámať ty, prikázal kráľ svojmu prostrednému synovi Svetoplukovi. Ani jemu sa to však nepodarilo. Prihovoril sa teda najmladšiemu synovi Preslavovi. vyprobuj aj ty, syn môj. Ale ani on nemal dosť síl, aby prúty zlomil. Vtedy kráľ Svetopluk rozkázal zväzok rozviazať a sám nalomoval prút za prútom, hoci mal ruky oslabnuté. I povedal: Synovia moji, ak budete žiť svorne a vzájomne si budete pomáhať, budete silní a nejaký nepriateľ vás nepomôže. Tak, ako ste ani vy nemohli zlomiť tie 3 prúty, keď boli zviazané spolu. Ak však budete nesvorní, budete sa hádať a ríšu si podelíte na kúsky, nepriateľ vás poľahčí, ako ten prúd premôže a vy zahyniete. Na to kráľ Svetopluk zomrel. Synovia Mojmír, Svetopluk a Preslav zabudli na otcové posledné slová a napriek jeho varovaniu si Veľkú Moravu rozdelili. Vojnami oslabená krajina sa neubránila pred útokmi Maďarov a o niekoľko rokov zanikla.